Denný mix. Informácie z regiónu, z domova a zo sveta. Denný mix z rádia Wow. Nádherné, krásne už poviem aj popoludne vám všetkým tu na z rádia Wow želáme, pretože v našom štúdiu, ako som už spomínal, ako sme spomínali aj po minulé dni, máme hostia a ja vítam tu za mikrofónom a dobrý deň želám pánovi Jozefovi Behílovi, s ktorým sa budem rozprávať. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za milé privítanie a takisto sa teším a pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Wow. My kandidovať, ale pre vás, pre všetkých, ktorí ste práve teraz možno zapli vaše rádia, mám tu Jozefa Behíla, ktorý je občianskym kandidátom na prezidenta Slovenskej republiky a to vedzte, že prídeme vás potom pozrieť. Doslova zabúchame, že to sme my z Rádia Wow, kde ste boli a ja verím, že keď sa takto tu rozprávame aj mimo éter úplne príjemne, tak aj potom nás príjemne privítate a ako sa hovorí... Budem sa tešiť, tak. A možno, že tam bude aj rozhlasová stanica Prezident vtedy práve. Hej, to je fantastické. Takže potom by som bol rád, aby ste sa aj vy vyjadrili. Dobre. V rámci tej rozhlasovej stanice. Fantastické, ale vráťme sa k otázke, čo dnes prinúti, možno tak človeka dostane na myšlienku kandidovať. Otvorene a tá pieseň, ktorú sme teraz počuli, naozaj človečina, tak pre všetkých ľudí úplne otvorene. Z dôvodu nespravodlivosti. Nespravodlivosti v tejto krajine, nespravodlivosti voči občanom, ktorá je dennodenne na každom jednom mieste a takmer v každej jednej činnosti viditeľná a badateľná. Zdvíha vám to žlč, ako ja poviem, tak ako aj mne? Mne už žlč nie, ja už žlčník nemám, ale mne to zdvíha absolútne adrenalín a zdvíha mi ho hlavne preto, lebo občania nemajú svojho zástancu. Nemajú. Oni keď si aj niekoho zvolili, ja tak hovorím, tak potom sa stane to, že prejde na druhú stranu tej rieky a už potom tým ľuďom ako keby nestal pri nich a už je nedolapiteľný v dobrom slova zmysle a tým pádom myslím, že tá spätná väzba na tých ľudí potom už nie je. Áno, máte pravdu, ale to nie je len tento moment, že prejde na druhú stranu rieky, ale zoberte si, že si dovolí poslanec Národnej rady, ktorý tam bol vlastne zvolený svojimi voličmi a nominovaný nejakou politickou stranou, vystúpiť a stať sa nezávislým a tým pádom zradiť svoju vlastnú politickú stranu aj svojich voličov. A dokonca má niektorý z nich ešte aj odvahu povedať, že chcel by byť prezident. To sú takí ľudia. To sa hovorí, že bez chrbtovej kosti sa volajú takíto ľudia. No dobre, a keď sa tak na to pozrieme, aké sú možno tie hlavné problémy. Pretože ja som včera písal jeden taký príspevok a v ňom som hovoril, že vy všetci dobre viete, o čo sa to tu jedná, ako to všetko funguje a v úvodzovkách nikto preto nič nerobí. Tak možno z vášho pohľadu, ako spieval aj ten Desmod napríklad, keby sme tak možno preberali texty slovenských piesní, aký je váš uhol pohľadu na problémy občanov Slovenskej republiky? Viete, ja si osobne myslím, že nakoľko žijem bežný život bežného občana, tak si myslím, že viem, čo sú tie základné potreby. A každý jeden človek, ktorý je občan tejto krajiny, má pocit, že chce byť platný už prostredníctvom svojej práce, prostredníctvom svojich myšlienok, svojej inteligencie, alebo na každom poste, v ktorom sa chce realizovať. Čiže on je platný a tým pádom aj chce byť platný pre túto spoločnosť a pre Slovensko. A nakoniec aj v ústave Slovenskej republiky je jeden vážny článok, v ktorom sa hovorí, že každý občan našej krajiny, nášho Slovenska, má právo na prácu a samozrejme právo a nárok na príslušnú odmenu za túto prácu. A to je jeden zo základných problémov a to je práca. Práca. Aby ľudia mali prácu a aby bola tá práca dostatočne ohodnotená a aby to dostatočné ohodnotenie je aj finančné a samozrejme aj morálne. Finančné je logicky, čo sa tým myslí, že dostanú zaplatené za tú prácu a morálne, že nebudú a nemôžu žiť v strachu, že zajtra to už nemusím robiť. A teraz je otázka, kto tento strach vytvára, kto sem takéto spoločnosti doniesol, aby ten strach bol vytváraný a toto je najzákladnejší problém každého jedného občana, ktorý chce byť platným občanom našej krajiny. Pretože nie je problém len, alebo nie je možno jedna strana mince len, že ja chcem prácu a chcem pracovať, ale dôležité je, aby aj kde bolo pracovať a aby aj ten človek, ten subjekt, nazvime ho tak, aj tú plácu mohol odviesť, pretože my môžeme všetci pracovať, ale budeme pracovať zadarmo, keď sa aj na tej druhej strane neurobia podmienky pre toto. Myslíte teraz na strane takej, že zrejme narážate na neplatičov, že vzájomne si firmy medzi sebou neplatia? Zamestnávateľov, napríklad ten zamestnávateľ, aby mal tú možnosť, pretože ja to poviem
veľa firiem povie, že si nemôže dovoliť napríklad, že ho nezaplatí toho človeka, aby sa to riešilo potom aj z týchto strán, že napríklad sa stanú neplatiči. Ako na jednom plagáte bolo napísané, že živnostník rovná sa neplatič hneď a tak ďalej, že tí ľudia niekedy nemajú z čoho tie odvody platiť a tým pádom vzniká aj problém. Viete, nie sú nároky ako nároky. Samozrejme, že dnes ľudia, a ja im v tom nebránim a myslím si, že treba ich v tom podporovať, keď je za tým skutočne inteligencia a vedomosti, áno, tak by mali byť títo ľudia ocenení a patrične a príslušne ocenení. Týka sa to všetkých profesí, bez výnimky všetkých profesí, ale podľa môjho názoru hlavne takých profesí, ktoré priamo môžu vstúpiť a ovplyvniť život človeka. Sú to lekári, sú to možno vedci, sú to možno piloti a ďalší zdravotné sestry, učitelia a ďalší, ktorí priamo ovplyvňujú a vplývajú na náš život. Ale chcel by som v tejto súvislosti povedať ešte jednu poznámku. Viete, perspektíva mladých ľudí. Pravíme, že máme tu nezamestnanosť, veľkú nezamestnanosť, vysokú nezamestnanosť, takmer 40%. Ja si myslím, že aj väčšia. Môže byť aj vyššia. Hej. Aj vyššia. Mladých ľudí do 29 rokov. A že ich vlastne vyháňame do zahraničia. Áno, utekajú. Prečo? Tie podmienky na založenie rodiny a tie istoty, že môžem si kúpiť aspoň nejaký malý byt, že môžem začať vychovávať nejaký ten prírastok do rodiny, nejaké to dieťa a že môžem mať spokojný život so svojím manželom, hovorí si manželka alebo manžel so svojou manželkou. Tie sú ovplyvnené ťažkými úrokmi, hypotékami, ktoré si títo mladí ľudia sú nútení zobrať až na 30 rokov. Keď sa berú ako 30-roční, do 60 rokov splácajú hypotéku, celý život majú obrovskú ťarchu na svojom vzťahu, na výchove, na svojej práci a vo svojom podvedomí. Pretože keď to chcú splniť, je to, a toto je podľa môjho názoru nemorálne, že toto štát vôbec dovolí a dopustí, aby sme takto deprimovali a deptali mladých ľudí a mladé rodiny. To je antirodinná, antisociálna politika pre mladé rodiny. Ja osobne si myslím, že na Slovensku je treba, aby sa na čelo či už nejakej myšlienky, alebo možno nejakého v úvodzovkách takých činností postavil človek, ktorý dá tomu ten taký prvotný ťuk, aby sa tá skala začala kotúľať a možno, že práve vy, a ja verím, že práve vy, keď o tom takto dokážeme rozprávať, vy ste tam vedeli pomôcť. Vrátime sa v našom rozhovore ešte ku vašej kandidatúre, zahrajme si pesničku a vy, ktorí počúvate Rádio Wow, takto 13 minút po 13. hodine, vedzte, že mojím hosťom dnes v štúdiu Rádia Wow je Jozef Behil, ktorý je predstaviteľ, by som povedal, alebo taký zástupca, občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky a verím, že tieto myšlienky, ktoré my si tu teraz povieme, sa vám aj zapáčia. A ak by ste chceli, na Facebooku sme vyhodili, tak my to tak voláme, status napísali, môžete nám tam akúkoľvek otázku napísať, radi odpovieme. Myslím, že nemáme s tým žiadny. Samozrejme, ďakujem.